Já vás zdravím, to je Katarína Amita Holubová. A teraz vám ukážem, ako ohľadom tej platby s českými korunkami. Takže tuto máte eurá a tuto sú české koruny. Jakmile preskočí české koruny, tak je tu už menšia možnosť, ako keď je tam euro. Tuto máme naše banky. No a teraz toto je najhlavnejšie info pre vás. Princíp je založený na jednom účte a dvoch bankových kódoch. 2010 pre Českú republiku a 8330 pre Slovensku. Takže vy, ak ste si urobili objednávku v českých korunách, uplatnite si tu zľavový kód. Neviem, či je tu tento zľavový kód, tuším áno. Nie je platný, tak darček. Darček, neviem, požrám. No, nepamätám si, aký tam je kosík. Neviem, nepamätám si ho. Počkajte, pozriem takto. Uzavierky, národky. Dobre, takže národky, naťukáte, uplatniť zľavový kód, skočí vám tam zľava, máte túto nižšiu cenu, dáte si online platobnou kartou, to znamená, že naťukáte, dáte sem oboznámila som sa s obchodnými podmienkami, objednáte a vtedy sa vám otvorí okno, kam naťukáte číslo z vašej karty, ktorou platíte v obchode alebo vyberáte s ňou z bankomatu peniaze. Keď dáte tento bankový prevod, tak vám príde faktúra na váš e-mail, ktorý ste si tu zadali. Vy tu zadávate e-mail. No a potom v podstate, ak je na tej faktúre je číslo účtu a je tam nejaké číslo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 lomeno a vy v Českej republike tam dáte 2010, to lomeno vám vaša banka ani inú možnosť nedá, len dať 2010. A vtedy je to platba akoby u vás v Čechách cez ulicu. Dobre, takže takto to je, takto to ide, takto to funguje. Nech vám nikto nehovorí, že musíte platiť v eurách alebo nejakých iných položkách. Dobre, takže stačí dať kód, uplatiť zľavový kód. Ak si dáte platbu cez účet, bankový prevod, tak zalomeno dávate 2010. Ja vás zdravím.